horoskop na jar 2026 Baran osudové zmeny, láska, práca a kariéra, financie, zdravie, magické dátumy na jar. Ak chcete odpovede na otázky, ktoré vás trápia vo vzťahoch, láske, práci, zdraví, môžete ma kontaktovať cez Facebook a Messenger, prípadne ak potrebujete pomoc rituálom v situácii, v ktorej ste sa ocitli. Na nov aspoň mesiaca dávam na Facebooku zľavy na pomoc rituálmi. Ak neviete, ktorý rituál je pre vás vhodný teraz, napíšte mi na Messenger, poradím vám. Ak sa vám všeobecne nedarí, je najvhodnejšia očista od všetkých negatívnych energií, ako je kliatba, urieknutie, porobenie, závisť a iné. Jar 2026 bude pre Barana sezónou odhalenia. Nie dramatického, ale presného. Budeš vedieť, čo chceš, a ešte jasnejšie budeš cítiť, čo už nechceš. Tvoja energia bude priama, nekompromisná, magnetická, ale tentoraz ju povedie vedomé rozhodnutie, nie impuls. Láska. Vzťahy sa dostanú do bodu pravdy. Ak si zadaná, zistíš, či je medzi vami skutočné partnerstvo alebo len zvyk. Budeš potrebovať rešpekt, intelektuálnu rovnosť a emocionálnu odvahu. Povrchné frázy ťa budú iritovať. Ak si single, jar ti môže priniesť niekoho silného, osobnosť, ktorá ťa nezastraší. Ale vyrovná sa ti. Chémia bude okamžitá. No pozor, nebudeš mať trpezlivosť na hry. Buď to bude hlboké, alebo to rýchlo skončí. Táto jar ti pripomenie, že láska nie je boisko, ale ani kompromis za každú cenu. Práca a kariéra. Tvoje ambície budú hlasnejšie než kedykoľvek predtým. Ak si doteraz čakala na uznanie, jar ťa prinúti vziať si ho. Môžeš sa ocitnúť v situácii, kde bude potrebné jasne pomenovať svoju hodnotu, finančne aj pozične. Je to ideálny čas na nový projekt. Autorita, ktorú teraz vybuduješ, bude mať dlhodobý efekt. Len si daj pozor na konflikty vyvolané netrpezlivosťou. Financie. Jar bude finančne dynamická. Peniaze prídu, ale rovnako rýchlo ich budeš vedieť minúť. Luxus, kvalita. Dovolenky. Budeš mať chuť dopriať si. Ak uvažuješ o investícii, sleduj detaily. Tvoja intuícia bude silná, no potrebné budú aj fakty. Silné obdobie na zvyšovanie príjmu cez osobnú viditeľnosť a odvahu pýtať si viac. Zdravie. Môžu sa objaviť bolesti hlavy, napätie v oblasti krku či hormonálna nerovnováha spôsobená stresom. Prospeje ti silový tréning a detox digitálneho preťaženia. Nepodceňuj regeneráciu. Spánok bude tvoj tajný elixír. Magické dátumy pre Barana, jar 2026 29. marec, deň pravdy. Rozhovor alebo rozhodnutie, ktoré nastaví nový smer. 14. apríl, silný finančný alebo kariérny impuls. Ideálny čas na vyjednávanie. 30. apríl, vášnivá energia v láske. Môže sa začať intenzívne spojenie. 9. máj, deň sebavedomia. Vystúp, prezentuj, ukáž sa. 22. máj, pozor na impulzívne výdavky alebo zbytočný konflikt.